Pozor, toto video ti môže zmeniť život. Alebo sa k nemu vrátiš o pár rokov a povieš si, že si zas nič neurobil. Predstav si, že dnes sa rozhodneš konať. Naučíš sa, ako narábať s peniazmi, začneš investovať a začneš pracovať na lepšom príjme. O 5 rokov si povieš, konečne mám voľnosť, konečne si môžem dovoliť viac, konečne môžem žiť život podľa seba. Alebo urobíš to, čo väčšina, preskočíš toto video a povieš si, to nie je nič pre mňa. A o 5 rokov budeš tam, kde si aj teraz. Ale s jedným rozdielom. Ešte viac sklamaný a ešte viac ubitý realitou. Tvoj najväčší nepriateľ nie je tento štát. Nie sú to nízke mzdy. Je to tvoje váhanie. Nechcem, aby si o 5 rokov nadával. Napíš do komentára chcem viac a ja ti ukážem prvý krok, ako začať. Ale ak zaváhaš, spomeň si na toto video o 5 rokov, keď budeš na rovnakom mieste.